Ako na vás reagujú, keď príde krehká žena? Prekvapene, že čo tu chcem. A čo tam väčšinou chcete? Čo robíte? No, odtiahnuť. Dobre, a ako to vyzerá? Odtiahnuť. Nevšimajte si, ja len odtiahnem a odídem. To mi je jasné. Ako to sa, je to tyč, alebo sa naklada to? Som chcel, že teda, že chlapci, ja som vás prišla odtiahnuť. Dá sa to aj inak povedať, odtiahnuť. Ale mňa tak zaujíma, že čo je súčasťou tej práce, že čo vy tam idete teraz robiť, lebo však nezapne. Najprv si to vlastne dohodnem, celý ten proces, prídem tam, pripravím auto, naložím, zagurtňujem. Prenášate aj ťažké veci? Tak kamión sám o sebe je ťažké. To mi je jasné, ale chrbát ešte slúži? Zatiaľ áno. Pomáha aj manžel pri tom? Nie. Prečo? Lebo nemá no, chrbát. No a toto som chcel počuť, lebo manželovi už neslúži chrbát. Lebo... Tak. Mám otázku, akú hudbu počúvate v kamióne? Presne túto. Bol to aj metal. Teraz počúvaj, nemám auto, a teraz Britney nemám Spears, motorku. To nie. Ani Beyoncé. Nie. Ale no. Nie? Sa porozprávame za ru. No a keď sa chalani pýtali, že z cesty, tí šoféri majú vaše číslo, alebo keď sa vyborajú niekde v zahraničí, vy už robíte ako keby support dopredu? Sú aj stáli klienti. Ktorí búrajú bežne? Áno. Fakt sa stalo. To sa vie, že... áno, ide, buď v pohotovosti. Hej. Alebo... Oni búrajú len kvôli tomu, aby ste prišli. Môže byť. Stane sa aj také, že máme stálych klientov, že naozaj zavolajú, že už ste nás odťahovali, prosím vás, prídite znova. Alebo potom máme veľa reklamy, takže... Vy ste hovorili, že pred chvíľou, alebo teda pred pár hodinami ste prišli z Nemecka. No. Nevolal vám teraz nikto? Odtiaľ to sa ide domov, alebo dúfam, zase niekam? Dúfam, že idem domov. A vy ste tu na kamióne, vonku na parkovisku? Ja? Chceš odtiahnuť? Nie, on viem ti zabezpečiť. Poznal. Miška Schöningerová, uhádli ste veľmi správne. Má odťahovku nákladných aut. A možno úplne na záver, Miška. Lebo vy ste mi hovorili, že chceli by ste to zdôrazniť pre väčšiu bezpečnosť cestnej premávky. Tak to povedzte. No, aj my odťahovkári proste potrebujeme sa dostať na tú nehodu čím skôr, takže je fajn, keď aj ľudia robia uličky záchranné a púšťajú aj odťahovkárov, nakoľko kým skôr dôjdeme my, tak tým skôr sa uvoľní kolona. Želám vám málo práce, ale ak je, nech sa vám darí. Všetko dobré. Michaela Schöningerová.